Vítajte, sledujete reláciu dnes. Sme veľmi radi, že nás sledujete. Minulé sme mali reláciu s veľmi zaujímavými hostiami a dnes budeme pokračovať, len preto, že sme nestihli dopovedať všetko. Vítam tu členov kapely F6. Ahojte. Tadeáš Ahoj. a Lukáš. Mena sa zvládam, že <laughs> sa nezabudol na začiatku. A my sme sa rozprávali o tom, že ako vznikla kapela F6. Možno si to v skratke môžeme pripomenúť len tak minúta, že, oh, že ako vznikla. Viete to zhrnúť po ten bod, kde sme minule skončili? Že ste začali. Ideš, teda ideš. No, no. Oh. kde sme to? Tak uh, vlastne naše cesty, mňa aj Lukáša sa stretli v Čičave, kde môj otec bol... Kňazom vo farnosti a kde otec Martin Mekel prišiel teda, a bol vyčlenený na pastoráciu Rómov a teda prišiel aj s chalami, ktorý viedol v tomto scout, uh, aj v scoutingu aj proste uh, tak duchovne a tam som sa stretol s Lukášom a s ďalšími chalami s ktorými sme potom v roku 2007 založili kapelu F6 S ďalšími chalami Ako ste robili ten, ten výber tých ľudí, čo sa tam dostali do tej kapely? To bolo veľmi akože, uh, mali sme taký, taký casting, uh, boli sme asi traja, asi traja, nie? Čo taký sme vedeli, no. Čo, čo, čo sme, sme tam boli akože, tí, ktorí si idú vyberať aj s so co Martinom. <laughs> a zo začiatku kapela je však zvyzeralo trošku inač, to veľa ľudí nevie. Uh, Spomínam, že na začiatku sme mali aj spevačku v kapele aj, a sme tam, boli traja speváci a potom spevačky odišli a, a ten ďalší spevák odišiel a, a potom sme ostali v takej inej zostave, potom bas-gitarista sa vymenil, čiže prvé roky, také prvé tri roky boli také, že, že sa tam hýbali ľudia, ale napríklad môj, môj brat Bubenik Matúš, tak on nechodil ani na scouting, ani do spoločenstva, nikam proste nechodil, a ja som sa dlhý čas za neho modlil, aby, aby, spoznal pána. A, a nejak, sa, nejak to nešlo, vieš. A keď sme teda zakladali tú kapelu, tak sme kúpili nové bicie. A on hral v romskej kapele na, na bicích, lenže nemal bicie. A, a teda som tak rozmýšľal, hovorím, že prečo by sme mali hľadať bubeníka, keď ja mám doma bubeníka, tak ho skúsim zavolať na ten casting. A tak som prišiel za ním hovorím, že nechceš prísť na, na casting e, ku nám do kapely? Jo, ja čo, ja tam budem hrať gospel, keď ja hrám rómsku hudbu a toto a toto. Hovorím, ale my máme nové bicie. Čo, nové bicie? <laughs> hovorím, hej, že máme nové bicie, na ktoré by si hral ty. Tak hovorí, že no, tak sa pojdem pozrieť a toto. No a to bol dôvod... E, ktorý vlastne ho priviedol k pánovi Bicie. Každý <rý> má <rý> svoju cestu. Áno, tak. a preto tak hrá dobre. <rý> <rý> Čiže by ste normálne robili casting. No. Asi ste prvá kapela kresťanská v živote, ktorú som počul na Slovensku, že ste urobili casting. No, ale ten casting nebol akože tak pre, verej, pre, širokú verejnosť, ale pre, pre, vlastne pre skautský zbor. Tak. Pre, pre chlapcov a dievčatá skautského zboru skautský zbor. Vy ste o tých skautoch už rozprávali. Mňa stále fascinuje to, že uh, okolo církvy je ešte vytvorený skautský zbor, že je to prepojené. Uh -huh. Je to tak normálne, že to tak funguje? To úplne nie normálne, ale ono, ono tak sú, sú skauti, ktorí sú uh, katolícky skauti a sú scout, je skauting normálne akože organizácia slovenská nie je priamo prepojená s cirkvou, aj keď v podstate tie, tie princípy skautingu sú založené na Bohu a, a sú veľmi úzko s ním prepojené. Aj, aj samotný zakladateľ to, to veľmi tak chcel a veľmi tak prepájal. A my sme teda boli taký akože rómsky skautský zbor a s otcom Martinom Mekelom ako vedúcim Ale zboru. Ešte aj, aj toto tam je tam asi také veľmi podstatné, že skauting robil kniaz. Tak, tak, že to už v podstate hej, hej. išlo jedno s druhým. Ale tak sú, sú aj scoutské zbory, ktoré sú vlastne ako keby kresťansky orientované, nie no, no, je tam kniaz, ale v našom prípade to bolo o to, o to umocnené. Čiže vás vlastne scouting spojil, ano. to je veľmi zaujímavé a povedali sme si, že ste vznikli, tam sme niekde skončili a ste, že ste sa trošku utriedevali, kto tam ostane a kto nie. A bolo to také, že ste vyslovene chceli robiť konkrétne, že budete úctivať Boha len svojou hudbou, alebo ste ešte stále hľadali tak od začiatku, že čo? A myslím si, že to bolo od začiatku jasné, že, že chceme teda robiť hudbu, ktorá mm, bude hlavne o Bohu. Lenže... Asi problém bol v tom, že, že tý, tým, že sme Romovia, tak, tak chlapci boli takí živelní ja si pamätám, že na skúškach bol, bol, bol voľný čas a hneď začali rómske piesne hrať a, a si pamätám, že som prišiel a trepol som mikrofónom a spovedal, buď budeme hrať iba pre Boha, alebo aj pre Boha, aj pre tento svet. Hej, a to som povedal na základe toho, že, že tie romské texty, mnohých romských piesní sú veľmi dvojzmyselné a, a proste nemajú dobré slova. A, a, my sme si to uvedomovali, že, lebo a, asi takou výhodou bolo to, že, že, veľa z tých chlapcov alebo z nás z kapely prešlo minimálne štvoročnou formáciou a, a, a tým duchovným veciam sme už nejak, nejak tak rozumeli hej, a, a vedeli sme rozlišiť, čo je dobré a čo, čo, nie je dobré. A teda sme vedeli, mali sme aj poznanie toho, že, že, teda nedá sa ísť dvoma cestami. A, a pamätám si, že tam bol taký zlomový čas, kedy, kedy sme sa naozaj rozhodli všetci, čo vlastne chceme. A vtedy sme si povedali, že teda budeme, budeme dávať do našej hudby prvky romskej, romského štýlu, ale nebudeme spievať e, vlastne tie také rómske piesne. Takže, lebo hneď do začiatku sa nukalo aj hrať mm, nejaké také iné akcie, ale proste odtedy sme si to takto povedali a, a je to doteraz a verím, že to bude naďalej takto a máme kopec, kopec... P častokrát nás volajú hrať svadby, alebo sa spýtajú, a romské nezahráte, alebo aj teraz, keď chodívame hrávať k rómom, tak by chceli, hej, čo, dajte takú, ech, takú iba. Ale proste, no majú smolu. Je to, je to rozhodnuté. Čiže, čo, čo hráte? Čo, ako by sme vedeli opísať ten váš štýl, špecificky? To ja som vždy tak riešil, keď som chcel niečo napísať na stránku, že či napíšem Pobroková kapela, či tam Gospelová, to sa, aj to sa mi nepačilo, ani to sa mi nepačilo. A stále som tak počúval nejaké kapely, hovorím, a to tak znie, že to už viem, že akože oni si píšu, napríklad, že neviem, a, oh, taká kapela si píše proste, že Pobroková, viem, že sú, ale proste viem, že keď zahajú, tak to sú oni. A počas som si to uvedomil tiež, že v podstate ten náš to sa nedá kategorizovať, že to proste zapnem si a viem, že to znie ako je všetko, inak to neznie a stále to tak bude znieť, ako keby to skôr sa možno dalo opísať pri vlastkami, že je to také chytľavé, radostné. Melodické. A, a melodické, aj hlboké, aj, to ťažko, to skôr ľudí sa opýtať, čo prežívajú pri tom, ale tak ako žánrovo vôbec to sme nekategorizovali. Sice, a keď veľmi niekto chce, tak vlastne vždy si píšeme, že sme evanelizačná čo tam píšem? Evanelizačná kapela F6. Alebo tak, no, sem tam. <laughs> A sem tam, rómska. <laughs> kapela evanelizačná. Rómska kapela, sorry. Čo to pre ľudí znamená? Hlavne vo vašej komunite, že sú sú na to hrdí, že, že, naozaj aj máme tu romskú kapelu, ktorá, ktorá, robí naozaj pre Pána Boha a je to reálne? Zo uh, začiatku nás ľudia nejak nevnímali veľmi, akože vnímali nás, ale neboli možno stotožnení s tým, čo robíme. A, a častokrát sme sa stretli, keď, keď sme teda prišli niekde evangelizovať, že nás obviňovali, že sme z, nejak, z nejakej sekty a tak. A alebo... nevideli kresťanov, aby to robili, vieš? A, a, a do istej miery som ich chápal, ale e, vlastne po, po určitom čase a po takom pravi, pravidelnosti, že sme tam pravidelne chodievali, tak nás poznali a, a spoznávali a, a... Myslím si, že... No, to akože najlepšie bolo, keby oni povedali, ale, ale, čo sa stretávame už v dnešnej dobe alebo v posledných časoch, tak veľa, veľa komunít, kde, kde prídeme k Romom, tak, tak, nás vnímajú a poznajú nás aj dokonca na takých miestach, kde by sme si povedali, že, že tu nás určite nebudú poznať, tak nás poznajú a, a je, to, je, to, zároveň pozbudz, také pozbudzujúce, ale zároveň veľká zodpovednosť, že, že to vlastne to také dobré za sebou stále nesie to, že ale musíš, musíš vlastne byť stále pre nich vzorom. Lebo stačí, že raz niečo pokazíš a potom... A to je také prirodzené. myslím si. Ja, ja som vás zažil uh, raz na také akcie, akcii, kde boli len Rómovia a vy ste prišli a ja som... Ako som videl tej reakcie, tak pre nich bolo strašne ľahké prijať evangelizáciu od vás. Lebo to bolo pre nich, že Wow, že niekto, niekto od nás reálne žije toto to celé. A pre mňa to bolo strašne úžasné to sledovať, že, že naozaj tí ľudia sú, sú radi, že, že to od nich vychádza. A máte špecifický jazyk, ktorý na nich funguje. Jednoducho. No, rodný jazyk tak. Využívate toto, že naozaj sa snažíte urobiť taký prielom a, a obrátiť ľudí, ktorí to potrebujú aj u Romov cez vašu službu? Mm, áno. Ako, keď, keby som to mal tak reálne zhodnotiť, tak my posledné tri roky sa viac stretávame so Slovákmi, ale, ale stále sme v takom období, kedy, kedy Boh nás volá do niektorých vecí a, a si pamätám, v začiatku my sme nechodevali nikam hrať. My sme boli na osadách. My sme boli každý víkend na osade. My sme sa stretávali v malých skupinkách s mladými, s dospelými a, a určite je tu tá, tá hlavná potreba je to, že, že veľa, veľa, veľa ľudí z Rómov nepozná evanílium a oni, oni potrebujú evanílium, potrebujú počuť tú radosnú zväzť a um, verím, že, že pán pripraví ďalších a ďalších, že to nebudeme iba my a vôbec, vôbec to nechceme Uh, hovoriť alebo nechať si to pre seba, že mm. teda F6 všade pôjde. To, to sa nedá, hej? A preto, preto napríklad teraz aktuálne pracujeme na tom, aby, aby vznikali ďalšie kapely, rómske evangelizačné kapely, ktoré, ktoré nám pomôžu a ktoré tiež budú takou súčasťou tej služby a, a, a veríme, že pánci ich bude používať mm. ešte lepšie než nás, lebo stále, stále tie nové veci prinašajú nové požehnania a verím, že to bude také ešte lepšie, ako je. A tých miest je veľmi veľa, kde treba ešte ísť. Ja som nedávno počul takú vec, ja nechcem mi nejaké herety čo povedať, čo, čo nie je pravda, alebo... Ale uh, niekto povedal, že keď na Slovensku má prísť prebudenie také poriadné, tak prijať si s Rómou, lebo ich je veľa a keď sa Rómovia zapália, tak už... To už tak musí, musí tu... Proste šlapať. To, to sa nedá. A čo... Uh -huh. Mne to strašne sedí, že naozaj dáva to logiku nejakú. Uh, myslíš, že je to reálne, že by mohol prísť ten prielom takto? Ja si myslím osobne, že áno. Že to, že to, je niečo, čo takto. Ja keď sa na to úplne, že by som sa mal ako keby z na to pozrieť a nejakým odstupom, tak nie je náhoda podľa mňa, že sa to na Slovensku deje, čo sa deje. Jednak, že koľko Romov tu je na Slovensku, že už viac percentuálne ich je iba v Bulharsku, hej, a druhé Slovensko, už toto je divné, alebo teda nie je to, nie je to divné, je to, je, je to Božie istým spôsobom. A proste všetky tie veci, ktoré sa dejú, a kde nás pán posúva, a čo proste rozbieha cez iných ľudí, a ako sa to všetko spája, a kam to smeruje, a čo vzniká, a keď sú proste iniciatívy, a aj spolupráca, aj vízie, všetko, to má ten ťah na to že by to proste malo prísť, alebo teda ja si tiež myslím osobne, že to nejakým spôsobom priebe cez Romov. Tak oni sa nebránia viere, oni sa aj ľahko otvoria, nebránia sa životu, no a len treba proste ukorigovať ten začiatok, aby to nešlo niekde mimo, ale, ale no a proste trpezlivú prácu dlhodobu a tak sa ukáže to ovocie. Máš um, rovnaký názor, či opatrne. Súhlasím s Tadeášom, ale zároveň hovorím, že, že to priniesie veľké ovoce pre, pre celú spoločnosť. Ak, ak, ten... Ja verím, že romský národ Boh veľmi miluje a, a že, že ho požehnáva a že, že, on je ten, ktorý ho zobúdza k životu a ako si povedal, tá hordlivosť len preto pracujeme, aby, aby tá hordobosť nebola chvíľková. Ježi. veľké splanutie a, a, potom <laughs> veľká černota za tým. Lebo keď splanie oheň, tak spalí. Ale, ale, nech naozaj ten Boží oheň, tá Božia hordlivosť a nech, nech, je to na slavu ocka, že, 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 sa, že, to priniesie takú trvalú úrodu, trvalé ovoce, ktoré, ktoré bude prospešné. Aké ovoce teraz prináša F6? Fú, tak dúfame, že šťam na té. Neviem, ja si tak v poslednom čase uvedomujem, že mm, tak ako v minulé relácii som hovoril, že, že my keď sa necháme, aj a my vlastne vieš, sa tak snažíme nechať Bohom viesť, tak on nás proste berie možno na, na miesta, ktoré nám nevyhovujú, alebo nie sú veľmi podľa nášho gusta, ale pri prinášajú veľkú úrodu. Napríklad mm, nás ako keby vedie k ľuďom, ktorí sú opovrhnutí spoločnosťou, či už proste na osady, alebo do detských domov, alebo do väzníc. To sú, to sú také služby alebo také zážitky, že človek si vlastne vtedy uvedomí, že naozaj toto je služba na telo. Toto nie je len také, že sme niekde na dobrom festivale a, a máme dobrý čas, ale že toto je naozaj niečo, kde, kde to má zmysel, kde sa ide na, naozaj až na dno. A tam je to ovocie také šťavnaté naozaj, že ak pán sa vtedy dotkne tých ľudí, proste, ktorých iní opovrhli a oni spoznajú, že sú prijatí, tak toto je proste sila, toto je top. Ako, ja, ja, som aspoň v svojej službe nič viac ne nezažil. Ako žiadne nejaké proste iné akcie, alebo zažitky sa tomu nevyrovnajú. Proste slúži práve takým ľuďom. Alebo potom ešte deťom v školách. Toto je ďalšia topka, trošku iným spôsobom, oni nie sú opovrhnuté, ale sú až tak úprimné. že ja si vtedy uvedomujem, koľko vecí proste robím zle, hej, a ako to proste mám robiť. Hej, tak toto sú také dve moje, že, že tam je to ovocie také viditeľné a, za, a my sme z toho požehnaní. Toto mhm. je to, že to aj prináša požehnanie iným, ale my sme potom z tej služby, ja osobne veľmi akože občerstvení a pozbudený. Ako vyzerá tá služba teraz v realite? Že ako fungujete? V realite to vyzerá asi tak, že uh, my ako kapela sme najviac slúžili cez víkendy. A to bol dôvod taký, že cez, cez pracovné dni sme boli... Väčšina z nás bola zamestnaná a pracovala vlastne vo svojich zamestnaniach. A teda nič nám neostávalo iba cez víkendy slúžiť. Dalo sa to takto ťahať po určitú dobu. Hej. E, bolo to veľmi náročné. My sme piatok z práce odišli a v nedeľu večer sa vrátili a pondelok sa išlo znovu do práce. Hej. A jednak e, nebolo to dobré pre naše rodiny, nebolo to dobré e, voči nám. My sme sa dostali do takých, že zdravotne sme sa so vyčerpali úplne a, a nehovorím, že Boh by nám nedodával silu, ale myslím si, že to aj tak pán trošku viedol a, a teraz sme aktuálne v takom bode, že, že sme odišli zo zamestnaní a možno niektorí si povedia, to, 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 že akože to je už veľa, ale ale Boh nás volá do nových vecí a, ja osobne ja mu veľmi dôverujem. A aj chlapci z kapely. Je, je to, niečo, čo niekto povie, že sú už až chorobne na tom, závislí <lýzoril> na Bohu, ale tak to má byť. A teda naša služba sa rozšírila už aj na pracovné dni. A keď zač začíname v pondelok, <lýzoril> končíme zase v nedeľu. Ale, ale úžasné na tom je tá, t to, ako, ako chodíš s pánom a ako ťa Boh učí, ako ťa učí dôverovať. Hej. Sme na začiatku, lebo akože to je fakt taká už, už veľká odozdanosť, kedy nevieš, ako prežiješ, ale predsa prežiješ, že pán, pán sa zázračne o teba stará a... Ja som sám zvedavý na, na, na tie pánové veci, ktoré on pripravuje, ale čo chcem povedať, že, že zažívame to, že, či v väznici alebo, alebo v tých detských domovoch, že, že pánové srdce je tak blízko tých ľudí, nie je kvôli tomu, že my by sme boli dobrí, alebo že som, ja sa vôbec necítim ako ten, ktorý, že, že to kvôli mne. Ale je to kvôli tomu, že pán má zalúbenie v, aj vo svojom slovo hovorí, že on, on miluje tých, ktorí, ktorí sú slabí, ktorí sú chorí, ktorí sú ktoré, ktorí sú siroty, vdovy, opustených a že, že toto sú jeho maličky. A naozaj nehovorím, že ostatných Boh nemá rád, hej, ale ale zažívame tam mnohé svedectva, ako, ako ľudia prichádzajú a hovoria, čo pre nich urobil pán a a nevyrovná sa to ničomu. Fakt sme si prešli asi mnohými vecami, veľkými podiami, veľkými akciami, ale, ktoré boli úžasné a ktoré nás obohatili. Ale takáto priama služba, ktorá, ktorá si vyžaduje už aj také nielen iba také, že no to teda máme cez víkend výjazd, tak ideme. Ale už, už je to to, že človek o tom Musí rozmýšľať, musí sa pripraviť, musí, musí žiť s tým. A musí sa k tým ľuďom skloniť. Lebo tí ľudia, oni to vedia. Oni to proste cítia, že či ten človek sa k ním skloní. A napríklad, keď chodíme do tých väznic, a ja stále robím taký ťah, že, že chlapci balia a keď sa teda tí odsudení postavia a odchádzajú, tak sa ja, ja sa rýchlo prikmotrím k východu, aby som každému aspoň ruku podal. A toto je pre nich viac, než to, čo im hovorím a, a to, že spievam. Oni vtedy začnú plakať a zač sú úplne dojatí, že, že mám o nich záujem. A to sú také jednoduché veci. Ja, ja stále hovorím, že ľudia najviac sú ohromení tou najjednoduchšou božou láskou a to je to, že máš toho druhého rad. Tak ako pán to hovorí, milujte sa navzájom, tak ako som ja vás miloval, tak sa milujte. A, a naozaj, ja to používam vo svojom živote, že ostatných ohorujem nie svojimi schopnosťami alebo tým, aký ja som, ale, ale asi, beriem si príklad z tých Božích vecí, ktoré že Boh by to urobil takto. Že On by nemal problém podať aj, aj ruku tomu, kto... Chápeš? A asi, mm -hmm. asi takto teraz žijeme a pripravujeme sa na nové veci. Uh, mentorujeme a tutorujeme také, také deti z nášho spoločenstva Kapelku filtry. 3. Uh, to je taká naša nová generácia, ktorá verím, ktorá, že prevezie, preberie naše, naše veci. Uh, skladajú oni vlastné piesne, pripravujem ich na nový album, ktorý oni sami vydajú. Aktuálne nahrávame Vianočné CD, snažíme sa produkovať CD s romskými piesňami, také evangelizačné, také jednoduché CD, ktoré vlastne ľudia zo spoločenstva eh, za 2 eur si kúpia 3 CD, jedno si nechávajú pre seba a dve vlastne darujú ľuďom, ktorí nepoznajú pána a vlastne za tie 2 eurá my, my, máme ako keby pokryté ďalšie náklady na vydanie ďalších evangelizačných cd čiek mm -hmm. Čiže to je také veľmi, veľmi pozbudzujúce, že vlastne robíme také veci pre ľudí, že, že im dávame také jednoduché veci, aby počúvali Božie slovo, aby, aby si spievali piesne o Bohu a aby počuli evangelium. Potom o, pracujeme na niektorých projektoch nových o, rozmýšľame o tom, ako by sme mohli e, vlastne tie aktivity umeleckého centra e, pretaviť do všetkých tých lokalít, kde pracujeme. Aktuálne vlastne tá romská grekotolická misia sa rozšírila na Bardiovský okres a na Starolibovienský okres, kde vlastne máme naše pobočky a ešte jedna je v Čičave vo Varanovskom okrese a teda v tých lokálnych po bočkách máme svojich služobníkov a, a, vlastne rejiteľov, to sú kniazy, ktorí sú poverení biskupom a vlastne grekokatolická rómska misia zastrešuje celú tú misiu na, na, východnom Slovensku a my sme v tom realizačnom týme, ktoré je, nad, je regionálny tým. čiže sa to tak nejako teraz začína členiť a, a verím, že, že ten dosah tej romskej misie a bude ešte väčší. Ešte viete trošku povedať k tomu umeleckému centru, že čo to bude? To bude? No, no to už je. A on to v podstate bola taká prirodzená len potreba. Teda po desiatich rokoch našej služby ako kapele sme videli, že robíme už mnoho iných aktivít, ktoré nie sú len čisto um, kapelové, by som to nazval, že hráme, vydáme CD, točíme klipy, ale sme robili už proste aj tutoring nejakých kapiel, aj sme nejakú školu chceli pre ostatných zakladať, aj sme robili nejaké pásma evangelizačné, aj sme CD vydávali evangelizačné a čo ešte. Tak sme sa rozhodli, že to zastrečíme po nejakú organizáciu, aby sme teda jednak nejako to zosys zosystematizovali a jednak dali Bohu príležitosť, aby to proste sa rozširovalo a išlo ďalej. A tá vznikla teraz v marci tohto roku. A už si v podstate tak akože kvázi vyžadala svoje obete, že teda musíme naozaj rozmýšľať nad tým, ako pomaly zo svojich zamestnaní niektorí už opustili, niektorí veľmi čerstvo, niektorí menej čerstvo a niektorých to čaká. Ale fakt je je ten záber tak široký a je ťažko o tom všetkom hovoriť, že čo to je, ale v princípe to, to za tým umeleckým centrom sme členovia kapely a vizia toho, toho centra ako takého je vybudovať a podporovať o, tú takú kresťanskú rómsku kultúru a umenie. Čiže proste niečo také dobre kresťanské proste prekryť alebo zmazať tú, tú proste tradičnú takú ktorá, kultúru, ktorá má hriešne korene a dať jej kresťanské korene. A, no a potom v rámci toho také, čo aktuálne je naozaj že čerstvé, tak tú rómsku misiu, lebo v podstate to umelecké centrum ako také súčasť tej organizácie grecko-etolická rómska misia, tak v spolupráci vlastne dvoch týchto organizácií chceme viac verejnosť oboznámiť s tým, že že, sú, je, že je tu romská misia na Slovensku už pár rokov je a už sa veľmi rozbieha a poďte ľudia s nami do toho, lebo toto už presahuje regionálny rozmer. A tak, ako sme hovorili v jednom projekte Bararas, že keď sa spojí slovenský a romský národ, tak to je proste šupa. To nebude mať len duchovný zásah, ale to bude mať celospoločenský, sociálny, presiahne to proste všetky tieto oblasti. Tak pozývame ľudí cez ten, cez ten projekt, sa to volá podporujem.misiona.sk oslovujeme ľudí, aby sa pripojili, aby podporili túto misiu. Tých misionárov, ktorí tam sú, ktorí viacerí, ktorí už proste nechali práce a musia sa tomu venovať, lebo to musí niekto obhospodarovať, ob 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 tak takýmto spôsobom žiadame ľudí o akýkoľvek spôsob, o sp pomoc, akúkoľvek pomoc, aby, aby teda sa pridali k tomuto dielu. A ešte jedna taká mm, vec, ktorá je možno taká aktuálna alebo, alebo sa rieši, sú... Sú, sú tie výchovné koncerty, ako, ako Lukáš spomínal, že, že Boh otvára dvere, proste do škôl, do detských domov, a to aj nie, že my nejak chceme, ale proste nejak prirodzene to prichádza. A my e, si uvedomujeme, že buď na to pojeme áno, alebo nie. A veľa nás to stojí, aj času, aj zdravia, aj financií, aj proste kade čoho, ale vždy si hovoríme, že, že pán jasne hovorí, kto stráti, ten nájde. A a niekedy by sme chceli tú stratu cítiť, tak jo, ale nech je všetko dobré, ale, ale chcem stratiť, ale len nech je všetko dobré, nech nie, nie, len strátim jeden večer, ale to niekedy je tak reálna strata cítiteľná aj fyzicky, aj psychicky, ktorú nie, že pána chce stýrať alebo čo, ale on proste vtedy hovorí, že vidíš, a toto je naozaj to, že potrebujete naozaj stratiť čas s rodinou, proste financie, energiu, proste s tými ľuďmi a a, to do najdrahší čas proste, že to sa ti už nevráti ten víkend, kde si bolo piatka do nedele pred, mohol si byť na neviem kde, proste na horách s manželkou, ale si proste tam a Boh si to strašne cení a strašne to vrácia potom. A toto je také, čo, čo naozaj cítime a čo nás, čo nás drží, je práve to slovo, že my môžeme tu na, vlastne na, na, na zemi počas našich životov veľa toho stratiť, ale v konečnom dosadku veľa získame. No a je tam z tých ďalších takých uh, uh, aktivít rozbehli sme internetový obchod, My sa rozhodli vlastne všetky tie dary, ktoré máme a všetko, čo produkujeme, a uh, vše, všetky dary využiť dať na jedno miesto a, a ponúknu to proste ľuďom, že naozaj Romovia dokážu robiť veci kvalitné a dokážu obohatiť ostatných. Čiže toto je tiež taká novinka, internetový obchod, F6 obchod sa volá. Výborné, <laughs> či tam nájdeme všetko, aj nejaké tak, informácie. Tak, tak. všetko, všetko. A, alebo ešte tak stránka ucf6.sk aj romskamisia.sk Výborné. <laughs> uh, toto si do, dobrá reklama na záver. <laughs> dovolená. <laughs> no, môže byť. Uh, ďakujem vám za to, že ste tu boli. Že ste nám predstavili uh, všetko, všetko, čo robíte. To strašné kvantum veci a informácií. Ale aspoň na tom vidno, že pán Boh si vás používa a, a dejú sa nejaké nové veci tak vám žehnám, aby to bolo lepšie a lepšie, aby, aby sme sa zase videli na budúce a rozprávali, čo ešte ďalej vpred. Ďakujeme za to, že ste tu boli. A vám, vážení televizníci, ďakujeme za to, že ste s nami vydržali, že ste si mohli užiť tento rozhovor a vidíme sa opäť na budúce. Dovidenia.